Neviem, či to je dobre vidieť na tomto. Neboj sa, čo sa bojíš? Neboj sa, že tam je cesta. Neboj sa. Všetci teple v Alparku a Unka pod vodou. Neboj sa. A to už to vypni a sústreď sa. Počkaj, ti ten prejde, lebo sa bojí. No tam ideš hore. Ide tam hore. Čo je ten skok niekde, vieš? Tu. Zastav. Hej, to je až po podlahu. Pekne.